No a samozrejme, teraz už len prajeme tejto knihe veľa čitateľov. Poďme spoločne spoznávať život tohto prekrásneho mesta aj vďaka monografii, ktorú o malú chvíľočku pán Maňka, pán Vladimír Maňka pokrstí symbolicky, vy už aj tušíte čím však, netušíte, zemou. Zvolenskou zemou. No čím iným sa môže takáto kniha pokrstiť? Nech sa páči, môžeme pristúpiť k samotnému rituálu. Tak aby sme ani tomuto výtlačku neublížili, aby si mohol aj v tejto knihe ešte niekto zalistovať. Ale zvolenská zem je neškodná. Zvolenská zem je prívetivá, láskavá. A kniha je na svete! Ona už bola aj predtým, ale teraz sa vyhrabala spod tej zeminy. Ďakujeme veľmi pekne a naozaj prajeme čo najviac čitateľov, takých, ktorí